ľudia, dneska budeme video, ktoré bude téma jedovať našich dvoch psov. A toto bude veľká sranda a uvidíte, že sa budete baviť. Takže môžeme ísť na to. Takto ideme a toto je náš malý psíček, Jackie. Pozrite, toto je môj malý pes. Poďme. Takže bye ľudia, končí toto video, že Jackino ide hľadať ježa a toho ježa vám možno ukážem, takže pozerajte. Nevidíte, tam ho vidíte? To gulu to dneska Jackino pochytal a bolo to veľmi ťažké, pomáhal som mu to a to ten malý psíček. Jackie, ahoj, no, ty si pašak. Áno, toto je on. A Jackie je taký maličký psíček. Od Jackinko. A toto video sa končí. Čaute ľudia, odberajte a lajkujte.